Ahojte. Tak dnes fotím v ateliéri v Hořovicích, ktorý je fakt nádherný a tie priestory tu sú priam dokonalé. A chcela by som za touto cestou poďakovať Katke, ktorá nám tu spravila kurz. Vidím, že ho začína propagovať, pretože bude vydávať svoj online kurz a ten, kto váha, tak neváhajte a kupujte. Pretože Katka je profík na správnom mieste, ktorý vie namotivovať, ktorá vie povedať a určiť v podstate, naviesť vás na tú správnu cestu, čo vlastne chcete z fotenia vyťažiť, kde sa chcete uberať. A myslím si, že to je naozaj veľmi dôležité, aby ste sa niekde posunuli a aby ste robili to, čo chcete robiť. Takže Kači, moc ďakujem a kupujte.